Panda. Nacházíme se někde, ale pojďme se na to společně pozrieť. Dobré, je to tu porozbíjané. To recepčné okienko. Ale poďme ďalej, lebo je tu toho fakt, že viacej. Schodisko. Bola kedy tam asi bývala nejaká nástenka. Zaujímavé. Zamrežované spodné poschodie. Fuj. Košík. Ja len pevne dúfam, dneska som tu sám, že sem nechodia bezdomovci. Toto bola asi nejaká spoločenská miestnosť s takými tými uzatvárateľnými veľkými dverami. No. Zaujímavé bludisko. Ani neviem, kde som. Poďme ďalej, poďme na prvé poschodie. Zo schodov už chýba zábradlie z jednej strany. Wow, ono to má dve poschodia. Čo sa čudujem, tak to je, že tu nie sú žiadne stopy po paintballistoch. No, tu už zábradlie nechýba. Obrovský areál, obrovský. Druhá miestnosť je tiež taká podobná tejto. To boli asi nejaké kancelárie, typujem. Toto je nejaká zaujímavá miestnosť, aj s toaletou. Tak takto nejako vyzeral ten nábytok, čo tu bol. To je nejaké úložné priestory. Skúsme ísť takto. Wow. Skôr sa pôjdeme pozrieť aj do tej budovy, aj tá už je dlho opustená, pootváraná. Tá vyzerá, že je novšia. Balkónik. Asi na vrchnom poschodí už zateká, keďže hore sú také tie papance. Schodisko. Ešte by ma zaujímalo to, typujem, že bude nejaké vécko. Jasné, vécka. Oh, to som nečakal, že nájdem niečo na tento štýl. Že nájdem ešte nejaké záznamy. Máme to, banda. Čiže toto je dohoda o pracovnej zmluve z roku z roku 87, hej. Do konca z roku 1973. Ale poďme ďalej, pretože času je málo. Alebo nie. Ups. Poďme sa naň pozrieť. Park je inak obrovský. Poďme doľava. Tapeta. Super.
No super. Tak máme to. To už je nějaká plíseň. To budou asi vecka napravo. Hej, hej. Aha. Tu sa dá vysť na komín. Abo teda na strechu. Ukázal. Nič, všetko prázdne. Tak poďme do tej ďalšej. Poďme spolu. Zjavne tu niekto chodieva. Pojďte sa na tú budovu. Len tak zničená. Tu hneď vedľa. Takže dosť rušivej a frekventovanej cesty. Ešte raz, to je ona. Celá opustená. A sme pri tej druhej budove. Asi predstavte, takéto cvičisko som tu našiel. Vítajte vnútri. A poďme. Schodisko. Z roku 2008. Ďalšia kontrola 2009. To znamená, že táto budova môže byť opustená už nejakých 15 rokov. Pozrite sa na to. Fúha. Toto vyzerá na nejakú firmu, ktorá tu predávala plastové okna. Vidíte to? Sádrokartón hore už je tiež rozobratý. Si vandali. Pekné, pekné, je to tu. Dobre. Posuňme sa ďalej. Odtiaľto sme prišli zľava. Ideme doprava. Wow, škoda, že takúto budovu nechali. To kvapká voda. Som si myslel, že niekto tu chodí. Pozrite na to. Jaká vlhkosť to tu pobrala. A je odtiaľ to už kvapka. It's raining. Stále tu počujem nejaké zvuky. Výroba na tie plastové okná a dvere. Pozerajte na toto, to je pecka. Fakt mega. Obrovské. Vchody sú tu všade pootvárané, čiže bars kdo, bars kedy sa sem vie dostať. A
ale aj okná sú tu porozbijané, to je druhý fakt. A posunieme sa ďalej, odtiaľ sme prišli. Je to tu pekné. Zaujímavé, hlavne to atrium. Wow, tak toto je pecka. Tak toto, viete čím to tu smrdí? Olejom, strašne cítiť olej. Svetla ešte nie sú poškodené, ani tie krytky. Ani jedna. Wow, to je zaujímavé. Väčšinou svetlá a žiarovky idú ako prvé. Tam sú holuby uväznené. Ale určite vedia, ako výjsť. Montážna jama plná vody. OK. Žuh. Plné vody. Ako keby ho to niekoho zaujímalo, že aby to nekvapkalo sem, ale vlastne isto. Oh, jak ma myklo. Pada pierko. A zhora vlastne chýba to potrubie. Nevadí. Poďme ďalej. Uterák. Asi ešte nejakého robotníka. Samozrejme. Machy. Aj tu toto kvapka. No ale tu není. Kýbel, kam by to kvapkalo. Tu je to zamurované. A vlastne. Pozrite sa na to. Tu niekto spáva. A je to čerstvé. Niekto tu spáva. Ja som mal takého tušáka, že tu bude nejaký bezdomovec. Ale nám to nevadí. Či to jemu bude vadiť? Farba samozrejme, že už odpadáva zo steny. Fú, aj tu je to rozbité, ale viete, aký je tu pach? Ako keby tu niekto sa práve vyšťal. No nič, poďte, ideme hore. Niekto tu býva. Počujete? Pozrite sa na tie hrnce. Yeah.
čem mám ďalej? Tu je nejaký matrac opretý. Aj tam je nejaký kýbel s vodou. Nechcem svietiť, aby nezistili, že som tu. Ale pozrite sa, kde bývajú. Tam sú za hentým. Si spravili takú stenu z dverí. Do pitla. Neviem, kadiaľ mám ísť. Smrdí to tu. Fuj, tu iba nasraté. Aj tu je nasraté, kúkajte toto. Týmto sa asi zatvárajú, že je ich tu viacej. Musím ísť do ryti, lebo je večer a oni sa budú vrácať. Vidíte to? Hen. Fuj, všade cítiť moč. Tu majú také lehátko. Víte, hej, toto to bola voľakedy firma. Ja vám ešte ukážem jednu vec, ktorá bola ešte jedna taká indícia, že tu niekto býva. Keď náhodou niekto plánujete chodiť na takéto opustené miesta, tak sledujte tie indície. Čekuj toto, počkaj. Akože keď sa sa mnou rozbehnú, tak nebudú mať šancu. Oni bývajú niekde tam hore. Nechcem ukazovať viac budovy, ale čeknite túto indíciu. A ja mám iba jeden blbý pocit, že mi niekto príde do chrbtu. Pozrite sa na to, jak je to vychodené. Aj tu. Normálne je tu cestička. A tu nie. Tu je to celé zaprašené. Len vravím, môže sa stať, že mi niekto z ďalších bezdomovcov vôjde akurát do chrbta. Čiže potom neviem, aká bude reakcia. Tam sú hore nejakí lidi. Ale to budú oni asi, zjavne. A sledujú a sledovali ma. Takže vedia o mne. Okay, let's go. Takže vedia, že tu som.